Ahojte dažďovkári, v dnešnom videu by som vám chcela ukázať dvojminútové cestoviny a chcela by som zistiť, či naozaj fungujú, lebo momentálne všetko vlastne zdražíva energie, tak som dostala taký skvelý nápad, že by som si kupovala práve dvojminútové cestoviny. Kúpite ich inak v Lidli. A dostala som taký nápad, že v podstate nemuseli by sa variť, ale mohli by sa zaliať s vodou kanvice, keďže vlastne by sme mali potrebovať iba 2 minúty. Takže dneska by som to chcela vyskúšať. Takže mám tu hrnček, mám tu kanvicu, mám tu špagety a idem si z nich teraz vybrať do toho hrnca nejaké množstvo, ktoré asi budem jesť na jednu porciu, myslím. Tak myslím si, ja zjem toho dosť. Myslím si, že by to mohlo byť asi toľkoto. Takže môžem ostatné odložiť. A teraz ja ich trošku nalámem, lebo nejaký väčší hrniec nemám. Takže asi takto. Zase nech z toho zostanú aspoň špagety. Takže dám to takto do hrnca. Si dám špagety. A teraz v kanvice už mám horúcu vodu, aby ste dlho nečakali. Ale teda ešte ho trošku zvarím, aby bola naozaj horúca. A mám tu potom pokrievku, ktorú využijem na prikrytie hrnca. A mám tu tiež hodinky, ktorými budem merať časomieru. Samozrejme, keď ho nájdem. No, toto bude ono. Dobre. Takže no a teraz, takže dám zvariť tú vodu ešte raz. Chvíľku. A hneď vlastne, jak to zalejem, tak v podstate hneď to ňou aj. A mám tu tiež mak a mlynček. Takže dobre, takže už to máme, takže ja zalívam koľko mám. Zalívam koľko vody mám. Mám tam ja mám pol litrovú kanvicu, takže zalívam pol litrovú. Vidíte, že tej vody je tam dosť. Ešte by sa tam mohla pridať soľ. Ale nemusí byť toľko soli. Dobre, mám to oné a teraz idem stopnúť tie 2 minútky. No, takže ja stopujem 2 minúty. A zatiaľ, aby ste sa nenudili, tak si pripravím si mak, hej. Na mletie maku využívam mlynček, ktorý je na kávu. Mám takýto. Je to akože super vec. Je to super vec. Dá sa tým namleť aj cukor, keď potrebujete mlety. Nemusíte mať dva druhy cukra domu, iba jeden. A melem tým všetko, aj orechy, mak. Asi toľko to maku stačí na jednu porciu, vlastne tá jedna tá mašinka v podstate. Tento mixer stál asi 10 eur a funguje úplne perfektne. Takže trošku vám zahučím. Stačí takto. Dobre. Pozriem sa na tie hodinky. Koľko máme? No. Ešte pol minútky. Takže mám tu pripravené sitko. Sitko, do ktorého to zlejem. A mám tu tiež tanier
kde to hneď potom dám. Takže ako skončí čas, tak to vylievam. Dobre, takže končím. No, dala som tie špagetky sem, zliala som ich, ale teraz idem skúsiť, či sú už vôbec jedle. No, takže bohužiaľ sú také al dente. Práve koštujem. Ako nehovorím, že sa to nedá. Ale dalo by sa to zjesť, ale záver je taký, že potrebujú viac tých minút. Takže ešte raz to zopakujem. Dám ich naspäť do hrnca a ešte raz to zalejem. Predpokladám, že po tom ďalšom zaliati už budú v poriadku. No a takto ja varím vodu práve a budem to teda ešte raz zalievať. No, aby ste nečakali, tak vyskúšajte si to sami doma. Aj tak si myslím, že zalievanie cestovín týchto dvojminútkových je z tej kanvice je podľa mňa super vec. Takže si to určite doma vyskúšajte, ako hovorím, tie dvojminútové špagety, ale aj iné cestoviny kúpite v Lidli za pomaly bežné ceny, ako aj ostatné. A myslím si, že by to takto mohlo fungovať, takže ja to takto robiť budem. A teda ja si tie cestovinky dovarím a ukážem vám niekde potom titulný obrazok. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho určite zdieľajte, možno aj iní ľudia si začnú takto pripravovať tie cestoviny a ak si ich práve varíte, tak vám prajem teda dobrú chuť.